Takže čaute ľudia, ja vás tu vítam v mojom programe a tu je nový server PvPcraft, teraz ho iba staváme, takže teraz vám predstavím admin team, je nás tu dosť málo, takže majiteľ Neo za Cloudy, Samenis je admin, to je môj brat a Halos je tiež admin, Bujdera nikto, ani Bujd. Máme iba OP, to som ja, som vám Figo. No. Prepačte, po tom strihu, to som nedomyslel. Takže semok neviem, čo bude, ale asi PvP. No. Potom semok Figo, toto je spawn. Semok vidieť na PvPcraft. No. To je asi všetko, čo o tomto serveri mám povedať. Toto ešte sú pravidlá. Admin shop bude tu násik. Ešte nedokončený, takže čaute.